Skúšal ti už niekedy autobus, aj keď si bol celý čas na zastávke? V Dubline je úplne bežné. Preto tu nikdy nezabudni pred príchodom autobusu ukázať to správne gesto vodičovi a mať pri sebe túto kartu, ktorá ťa dostane úplne všade. Od divokých útesov až po miesta, o ktorých ani netušíš, že existujú. Také je Leap Visitor Card v Dubline. Kúpiš ju už od 8 eur priamo na letisku alebo aj na hlavnej železničnej stanici. Platí na neobmedzený počet jazd v autobusoch, električkách a prímestských vlakoch DART. Stačí len priložiť k terminálu v autobusoch pri nástupe a pri ostatných dopravných prostriedkoch aj pri výstupe. Oplatí sa, ak plánuješ cestovať viac než 4 krát denne. Solo lístok stojí 2 eurá a klasická nabíjateľná Leap karta 5 eur, plus ešte musíš zakúpiť kredit za ďalších 5, čo je maximálne nevýhodné. Platí od prvého priloženia, vďaka nej preskúmaš celé mesto a okolie z prvého radu double deckerov. Platí aj na cestu z a na letisko, napríklad autobusmi 16 alebo 19, len sa priprav na približne hodinovú jazdu. Najrýchlejšie letiskové transfery ako Air Coach alebo Dublin Express už Leap karta neplatí, a lístok si musíš kúpiť u konkrétneho dopravcu, ideálne online, za približne 8 eur. A akú skúsenosť máte z MHD v Dubline vy? Sledujte.